ja ťa vítam pri ďalšom videu, tentokrát s faceliftovanou Arkanou. Arkana je u nás v redakcii v takejto podobe, alebo teda vo veľmi podobnej, už tretíkrát. A práve sa pozeráš teda na verziu Esprit Alpine, čo je teda duchovný pokračovateľ verzie E-Tech Engineered, alebo teda RS Line ešte predtým. A tieto dve zmieňované verzie sme u nás mali s rovnakou motorizáciou ako aj tu, čiže 1.6 hybrid, a minulý rok prekonala Arkana facelift, taký veľmi jemný. A v dnešnom videu sa práve pozrieme na to, čo je v prípade Arkany nové, čo sa zmenilo, čo sa nezmenilo, čo ostalo pôvodné a teda ako sa Arkane darí s jej motorizáciou, alebo teda s jej pohonom po 3 rokoch, čo je na trhu. V prípade Esprit Alpine Arkany spravím tentokrát výnimku a nebudem o tomto aute písať článok, lebo keď si pozrieš náš web, tak s Arkanou tam máme 2 plnohodnotné písané testy, de facto vo veľmi podobnej alebo až takmer rovnakej špecifikácii ako aj tu. Čiže je to účelové a zbytočne by som písal, kdežto vám to môžem ukázať fyzicky osobne na aute. Čiže ja by som začal hlavne tými zmenami, ktoré teda v prípade Arkany faceliftovanej prišli do ponuky. A jedna z tých najväčších zmien je práve to, čo som už spomenul, že sa tu pozeráme teda na verziu Esprit Alpine, ktorá teda je zase tak trošku exkluzívnejšie, dynamickejšia a spája ako keby taký ten čiastočný luxus s tou športovou stránkou. Vieš veľmi dobre, že Renault aktuálne Esprit Alpine používa naprieč celým svojim portfóliom modelovým a teda toto je zástupca toho C-čkového segmentu. Takže taká tá najdôležitejšia, najhlavnejšia zmena sa udiala samozrejme v prednej časti. Nová maska chladiča, to je vlastne de facto jediná zmena, ktorá dostala takéto miniatúrne znaky Renaultu a teda ponovom samozrejme už tento 2D podpis alebo 2D logo Renaultu, ktoré je teda po modernizácii a označujú ho ako Nouvelle R. Čiže je to nový branding de facto len. Ak by sme sa v takom širšom spektre pozreli na túto Arkanu, tak by sa ani nedalo možno o nej hovoriť ako o úplnom facelifte, lebo teda tých zmien tam je naozaj minimum. Skôr by som to považoval za taký rebranding alebo možno takú zmenu modelového roku s prinesením novej výbavy. Najzásadnejšia zmena druhá v poradí sú nové 19-palcové disky Collies, ktoré sa v tomto prípade označujú ako Elixir. Podľa môjho názoru sú veľmi pekné, sú určite krajšie ako tie, ktoré tam boli dostupné predtým, keďže mne sa na nich veľmi páči tá ich členitosť. A aj napriek tomu, že sme v roku 2024 a mnohé fabriky a výrobcovia teraz robia také tie plastové disky, tak toto všetko je pevná zliatina. Nie je tu nič, žiadna taká tá plastová výplň, ako to poznáme z iných tých hybridných modelov. A teda tuto je potom nižšie také pekné malé logo, respektíve nápis Alpine. Čiže mne sa naozaj tieto disky veľmi páčia. Sú to teda 19-ky, obutie je tu 225 na 45 R19 a teda môžem povedať, že sú aj veľmi komfortné, že necítim naozaj z toho podvozku to, že by nejako poskakoval s tými kolesami alebo že jej boli až príliš ťažké. Čiže pre mňa by toto bola tiež voľba číslo 1 už len skrz ten ich dizajn. V tej zadnej časti sme sa tiež dočkali malej zmeny a teda okrem teda už spomínaného loga, ktoré teda vidíš tiež, že už je modernizované, tu máme nové svetlá, teda jemne nové. Tá ich spodná časť, ktorá teda svieti ako obrysové svetlo, ktorá teda prepája takmer celú šírku auta, je ponovom sivá, alebo teda biela, že nemá podfarbenie červené, ako to bolo predtým, čiže ako keby tak trošku splýva s tou karosériou a pôsobia tie svetla tým pádom dynamickejšie. Osobne sa mi veľmi páčia, že síce aj malá zmena, ale dokáže potešiť, aj keď teda možno by som už prijal aj trošku zmenu grafiku a full LED svetla aj s LED-kovou smerovkou vzadu, ako to máme povedzme aj vpredu. Potom tu máme čierne logo, alebo teda čierny nápis Arkana a v spodnej časti potom nájdeme teda čierne fejkové koncovky výfuku. To v prípade predchádzajúcich verzií, ako bola napríklad E-Tech Engineered, tak tam to bolo v takej tej zlatistej farbe. Určite ti dám dole do popisu link na tento článok aj s fotkami a teda v prvej verzii RS Line to bolo strieborné. Takisto strieborné doplnky boli aj okolo okien, tieto lišty, ktoré sú dnes už čierne a vyzerá to samozrejme o mnoho hodnotnejšie. A to sa týka aj tohto nápisu Esprit Alpine na blatníku, ktorý teda má to ikonické Ačko značky Alpine. Toto je akože za mňa taký pekný, maličký detail.
Potom následne pod kapotou sa neudiala zmena absolútne žiadna. Stále tu máme prítomnú 1.6 atmosférický štvorvalec, ktorý je teda podporovaný vo veľkej miere elektromotorom a nie je teda jedným, ale rovno dvomi. Je tu teda zvlášť starter generátor, ktorý má 20 koní a zvlášť je tu elektromotor, ktorý má výkon 54 koní. Tento samotný spaľovací motor má svoj vlastný výkon 94 koní. Je to teda nepriamo vstrekový 8 ventil takej tej osvedčenej technológie a teda myslím si, že s takou už naozaj dlhoročnou spoľahlivosťou. Čo sa týka toho samotného pohonu, ja som sa tomu venoval v minulosti už viackrát, lebo teda Renault vymyslel svoj vlastný pohon alebo svoj vlastný technologický pohon prevodovky. A nie som stále úplne s tým taký stotožnený, lebo tá multimodová prevodovka má také svoje maličké neduhy. Predsa len má svoje vlastné 4 mechanické prevodové stupne. Funguje to ako robotizovaný manuál, čiže v prípade preraďovania ti vlastne tú medzeru toho preradenia medzi jednotlivými stupňami supluje práve ten starter generátor, ktorý ti synchronizuje rýchlosť prevodovky a spaľovacieho, respektíve rýchlosť prevodovky a spaľovacieho motora. Tak, čiže za mňa je to motor, ktorý má veľmi dobrú spotrebu. Pri takých tých bežných presunoch z bodu A do bodu B ti veľmi dobre poslúži, ale nie je to motor, ktorý by ti vedel poskytnúť takúto dynamickú stránku, lebo je z tých všetkých najpomalší, z toho celého portfólia vlastne ponúkaných motorov v prípade Arkany je najpomalší. 10,8 sekundy z 0 na 100 nie je naozaj teda hodnota, ktorou by si sa vedel chváliť medzi kamarátmi, ale teda po 6 litrov spotreba dlhodobá za celý týždeň, čo som naozaj s tým pobehal aj diaľnice a teda naozaj dynamicky som s tým behal aj v meste, čiže to je zase taká tá jeho najsilnejšia stránka. Tento motor však tvorí gro predaja Arkany a je to naozaj veľmi obľúbená motorizácia, preto aj hovorím, že na takéto bežné využitie, na čo teda tento model je aj určený, je to perfektné. Osobne by som si však veľmi chcel Arkanu vyskúšať s tou 1.3 turbobenzínom, ktorý má teda výkon 160 koní a klasickú 7-stupňovú dvojspojkovú prevodovku. Čo inak hovoríš na túto špecifikáciu? Podľa mňa je toto úplne najkrajšia špecifikácia Arkany, akú sme doteraz u nás mali, keďže doteraz sme mali len sivé verzie, alebo teda sivé farby a vtedy zanikali takéto tie detaily, ako je napríklad táto F1 sivá lišta, tieto čierne lakované prvky a teda povedzme aj možno tieto už signature LED Pure Vision svetla, ktoré sú teda full LED-ky, ostali bez akejkoľvek zmeny, čiže nájdeme tu dva stretávací a jeden diaľkový segment s LED-kovou smerovkou a teda s LED C-čkovým obrysovým svetlom. Poďme sa však pozrieť na tie zmeny, ktoré sa odohrali v interiéri. Už teda v prvom momente, ako otvoríš dvere vodičové a teda do interiéru, tak ťa zaujíma ako keby taká tá zmena prémiovosti celej tej línie Esprit Alpine oproti teda tým predchádzajúcim. A taká tá najzásadnejšia zmena sa odohrala na dverách, kde máme pekne také alcantarové čalúnenie, teda s tou trikolórou francúzskou. Tu máme potom tiež takéto dvojfarebné prešívanie, veľmi slušné teda spracovanie celých tých materiálov, že teda naozaj je vidieť, že si dali na tom záležať a chceli sa čo najviac približiť do toho C-čkového segmentu, aj keď to auto je postavené na platforme B-čkového segmentu a teda modelu Captur. Potom tu následne nájdeme takúto imitáciu dreva. Renault uvádza, že je to bridlica nejaká, teda taký bridlicový efekt. Sám neviem úplne, keď sa na to pozerám, že akému materiálu by som to bol úplne porovnal, alebo teda k akému drevu. A na prahu dverí nájdeme následne logo, alebo teda nápis Alpine. A sám inak neviem, ako sa to číta. Možno ma ty poučíš, teda určite ma ty poučíš. Číta sa to Alpine alebo Alpine? Ale teda tým, že sú to Francúzi, tak predpokladám, že asi Alpine, takže to celý čas hovorím absolútne zle, nevadí. A následne ten drevodekor, budem ho nazývať tak, pokračuje teda aj tuto v tejto časti, čiže nešetrili a samozrejme mäkčené plasty tu nájdeme po celej šírke palubnej dosky. Tu máme teda zopár nejakého ovládania, to zostalo pôvodné. Volant, nový, nenový? Nie, je starý. Kompletne, aj teda s tým princípom ovládania. Jediné, čo sa na ňom zmenilo, je samozrejme už teda spomínané logo. Čo tu však máme nové, sú sedačky. Tie samozrejme majú logo Alpine, majú teda vlajku trikolóry francúzskej a veľmi pekné bočné vedenie a veľmi, veľmi slušné také prešívanie. Sú naozaj také fakt hodnotné a rád sa ich dotýkam a ešte radšej v nich sedím, lebo sú brutálne komfortné. Naozaj. A v prípade teda verzie Alpine sú teda samozrejme elektricky nastaviteľné, aj teda s nastaviteľnou bedrovou opierkou, čo je teda plusom. Čo sa týka takýchto detailov, tak napríklad aj digitálny kokpit dostal absolútne bez zmeny. A je to vlastne to isté, čo sme poznali predtým, ale ja som stále toho názoru, že Renault tento digitálny kokpit robí veľmi pekne a tento pôvodný, čo mali aj v predchádzajúcich modeloch, je
za jedno veľmi pekne prepracovaný a za druhé je naozaj graficky, ani nie že graficky, ale kvalitatívne dobre spracovaný. Že mám z neho pocit, ako keby som sa pozeral na nejaký OLED-kový displej, ktorý má veľmi dobrú kvalitu zobrazenia. To isté sa týka aj tohto stredového displeja, ktorý teda ostal takisto bez akejkoľvek zmeny a máme tu už ten bežný layout, čiže nedostali sme sem to Google Auto, ako to má napríklad nový Austral, nový Megane, nový S-Pace. Je tu ten starý systém. Starý môže niekedy znamenať, že dobrý, čiže ja som s ním akože veľmi spokojný. Je tu bezdrôtové Android Auto a Apple CarPlay, funguje to bez akýchkoľvek problémov a teda celý ten layout a to ovládanie toho displeja je bez ďalších nejakých problémov. A potom už máme štandardné ovládanie klimatizácie, ktoré teda veľmi dobre z Renaultu poznáme. Je tu teda jednozónová automatická klimatizácia a celé toto rozloženie ti môže teraz pripomínať nový Kodiaq. Ja som akorát včera sedel v novom Kodiaqu a môžem naozaj povedať, že asi sa inšpirovali aj týmito tlačítkami medzi tými ovládačmi, aj tým, že teda tie samotné tlačítka sú nie dotykové, ale mechanické, že teda vieš si navoliť. A jediné, čo mi tu moc nesedí, je tento ovládač tých zón, lebo teda funguje to tak, že ty si vlastne prepínaš tie zóny takto, lenže ten systém si nezvolí tú zónu, ktorú tam máš poslednú, ale on postupne začne tie zóny všetky prepínať, ktoré tam boli navolené. Čiže ja keď takto som to len teraz preťukol, tak ono to tam dalo, alebo teda tie klapky počuješ potom, že ich postupne tie všetky zóny prepínajú. Že teda naozaj to trvá možno minútu, kým sa ti tam navolí tá zóna, ktorú si ty chcel. A stredový tunel bez akékoľvek zmeny, shift by wire a s parkingom tuto. Auto hold, to sme mali aj predtým a teda pred spolujazdom už potom nájdeme tiež tento bridlicový povrch. V prípade Esprit Alpine tu máme teda Bose audio systém, ktorý je teda absolútne postačujúci a hrá pekne. Pribudli nám tu aj nové pásy s takýmto modrým lemovaním, vyzerá to lepšie. Má to taký prémiovejší feel a teda konkrétne v tejto verzii nájdeme aj panoramatickú strechu. Veľmi sa mi páči tento typ ovládania, že vlastne tu máš ako keby jednotlivé polohy, ktoré sú predefinované a napríklad v tejto prvej polohe sa ti len poodklopí, čiže nemusí sa trápiť nejakým sliderom, ako to má napríklad Škodovka, alebo teda tlačítkami, ako to majú Korejci. Ty si vždy pekne vieš zvoliť, ako moc chceš mať tú strechu otvorenú. Vidíš, teraz to mám v tejto polohe a keď to tam máš doplná, tak sa vlastne otvorí pekne na maximum, tak ako má a potom jednoducho to zavrieš. Čiže taký veľmi jednoduchý systém ovládania, ale za mňa účelný. 2,7 metrový rázvor zabezpečí aj to, že aj vzadu sám za sebou sa bez problémov odveziem, ako samozrejme nie je tu toho miesta nejako na rozdávanie, hlavne na hlavu, kde už teda mám naozaj limitujúci priestor, ale na tie nohy, akože asi by som neišiel do Chorvátska sám za sebou, ale myslím si, že fajn. Potom vzadu nájdeme výduchy, klasicky, a teda, čo sa týka tej zadnej časti, je to asi všetko. V prípade panorámy treba rátať s tým, že máš tu potom takýto hrb, ktorý ale teda tým vzadu pasažierom nijak nezasahuje do priestoru. No a ako teda jazdí hybridná Arkana po facelifte? Zmenilo sa niečo? Nezmenilo sa absolútne nič. Arkana hybridná, alebo teda celkovo ten hybridný systém Renaultu má obrovské výhody, čo sa týka toho pohonu oproti iným hybridom. A takým zásadným rozdielom je to, že to auto aj napriek tomu, že má len 1,2 kWh batériu, tak sa vie správať ako taký, nazvem to, že plug-in hybrid. A jedna z takých vecí, napríklad, čo tu nájdeš, je to, že tu máš indikátor stavu nabitia batérie. A vieš si kontrolovať, akú máš baterku, a okrem toho, že si vieš kontrolovať tento stav nabitia, tak si vieš aj zapnúť režim eSafe, ktorý ti zabezpečí to, že ti bude dobíjať tú batériu. Čiže týmto jednoduchým kliknutím v tomto momente ti naštartuje spaľovací motor, kde ti to indikuje vlastne tu v tom systéme MySense a dobíja ti teda batériu, aby si už do mesta, povedzme, prišiel s plne nabitou batériou a vedel využívať teda ten elektrický pohon. Ako to ale vieš spraviť? Samozrejme, ostatné hybridy tento systém nemajú, respektíve som sa okrem Renaultu s tým tuším ešte nikde nestretol, keďže Renault má tlačítko EV. Ty si vieš zapnúť vyslovene elektrický pohon auta a pripraviť sa, alebo tak, nie že pripraviť sa, ale dostať sa
do nízkoemisných zón na čistú elektriku. Ten čisto elektrický dojazd Arkany hybridnej pri tej 1,2 kWh batérie je zhruba nejakých 4 až 5 km, čo ti však úplne stačí na taký ten presun cez centrum, kde teda v niektorých štátoch Európskej únie to potrebuješ. A teraz vidíš, že napríklad, jak máme zapnutý ten e-safe, tak naozaj z baterky nejde nič. Všetko nám ide buď do baterky so spaľovacou motorou, alebo teda priamo samozrejme na kolesa cez tú multimódovú prevodovku. Ja zavriem tú panorámu, lebo asi sa nepočujeme dobre. Tak. Čiže toto je teda veľmi vymakaný systém Renaultu, kde teda naozaj spravili z toho taký ten plug-in hybrid, nazvem to tak, bez nutnosti nabíjania, ale teda s týmito všetkými benefitmi, ako je napríklad tento e-safe, ako je teda aj ten EV režim. Ja však teraz ten e-safe vypnem, aby sme teda vedeli využívať ako keby ten hybridný systém absolútne naplno. A čo by som chcel povedať k tomu autu? A ten hybrid pracuje trošku tak zvláštne oproti iným hybridom aj v tom zmysle, že na diaľnici alebo teda na takejto rýchlostnej komunikácii alebo pri 90 to je jedno, nevyužíva vyslovene pohon len motoru samotného. Ono to reguluje takým spôsobom, že pokiaľ ty ideš po diaľnici, tak počas jazdy ti spaľovací motor poháňa zároveň aj kolesa, ale zároveň ti aj dobíja batériu. Čiže máš ako keby takúto trošku vyššiu spotrebu. Ale napríklad aj teraz máme vypnutý spaľovací motor a ideme len vyslovene na elektrickú energiu, ktorú si predtým dobilo. A toto presne isté robí napríklad aj na diaľnici. Že po 50 km jazde ty si dokázal spraviť nejakých tých povedzme 14, 15 až maximálne možno 20 km, to som povedal už asi veľa, na čistú elektriku, lebo ono si to týmto spôsobom kombinuje a týmto spôsobom vlastne šetrí práve ten benzín. A zrejme im v Renaulte vyšlo, že je efektívnejšie to robiť takýmto spôsobom, ako nechať naštartovaný ten spaľovací motor vyslovene výhradne len ten, bez toho, aby dobíjal baterku, a tým pádom sme sa dostali teda na nižšiu spotrebu. A ja tu mám teda po celom týždni spotrebu 5,9 litra, a z čoho teda zhruba nejakých 300 km tvorí jazda po diaľnici rýchlosťou od 125 do 150 km za hodinu, a teda zvyšok je vyslovene len mesto. A na tú multimodovú prevodovku si časom zvykneš. Nie je to niečo, čo by si bol úplne... Taký ten petrolhead nebude z toho nadšený, ale teda na takéto bežné jazdenie je absolútne postačujúca a splní ten účel, ktorý potrebuješ. Čiže za mňa, ja si myslím, že fajn. No teraz je to napríklad vidieť, že vidí, že nám dobíja aj batériu a poháňa aj kolesa. A dobíja si tú batériu práve preto, aby za chvíľku vyplo ten spaľovací motor a poháňalo teda auto čisto len tou elektrickou energiou. Čiže toto je hybridný systém modelu Arkana. No ako sa ti páči teda Arkana po tom veľmi jemnom a decentnom facelifte? A za mňa môžem povedať, že je to veľmi pekný kus auta, ktorý navyše má aj slušnú cenovku. A toto konkrétne, čo tu vidíš, má momentálne ešte bonus 3200 €, ktorý vieš využiť na tieto full hybridy, a Arkanu Esprit Alpine s touto hybridnou motorizáciou vieš mať dnes za 30 500 € s DPH bez akýchkoľvek príplatkov. Tých príplatkov však v prípade Arkany nie je našťastie veľa. A toto konkrétne auto je ako keby tá fullka tej ponuky, a máme tu PEC City Plus, ktorý ti pridáva 360 stupňovú kameru a pridáva ti nejaké asistenčné systémy. Máme tu priplatenú panoramatickú otvárateľnú strechu a máme tu priplatený tento 900 € perleťový lak. Čiže toto máš tiež samozrejme mastný príplatok. A sakom prask, ako by sa povedalo, a toto konkrétne auto má cenu zhruba niekde okolo 33 000 € s DPH. Za auto v C-čkovom segmente s hybridnou motorizáciou, ktoré ti bude žrať dlhodobo 5 litrov, 5,5, to vôbec nie je veľa. Navyše to auto veľmi pekne vyzerá a prináša tomu majiteľovi nejaké takéto iné potešenie toho, hlavne toho dizajnu. A teda všetkých tých komfortných prvkov, čo v tom aute chceš mať. Čiže verím, že som ti ako keby ukázal všetky také tie aktualizácie modelu Arkana, ktoré teda priniesol facelift. A myslím si, že sa ti toto auto páči, lebo teda predchádzajúca Arkana na našom YouTube má 11 000 videní, čo je naozaj krásne číslo na naše pomery. A toto je Arkana. Vidíme sa na budúce a verím, že sa mi niekedy podarí od Renaultu vyžobrať aj verziu s 1.3 160 koňovou. Čau!